Ahoj, zdravím ťa. Janka ma poprosila, aby som do kmeňa natočila nejaké krátke video o sebe, aby som sa predstavila. A ja úplne neviem, či je to vhodné, pretože keď sa pozrieš na toto video, tak si asi videla veľa ďalších predchádzajúcich medailonkov, tých skvelých žien a sprievodkyň, ktoré v kmene už sú. A neviem, či potrebuješ zrovna mňa, aby to bolo to malá kvapka, ktorá to už celé preváži. Pretože to, že ja sa volám Michala Ružičková, venujem sa feng shui a čínskej astrológii a v kmeni som už 3. rokom, myslím si, s prievodkyňou v týchto oblastiach. Točila som tam s Janou veľa rozhovorov a mám tam pre každé čínske znamenie jedno video, krásne rozprávanie o témach okolo a i pre každý mesiac je tam feng shui vhľad do magických vecí, ktoré obklopujú nás v našom priestore a na akú oblasť sa zamerať alebo aké zmeny urobiť v tom fyzickom priestore, aby sa veci pohli v tom živote ako takom. Ale myslím si, že ten kmeň nie je iba súčtom jednotlivých sprievodkyň a informácií, ktoré v ňom sú, ale je to práve tá synergia členiek, ktoré sú v kmeni, jednotlivých žien, účastníčiek, ktoré spoločne vytvárajú pevné puto, sesterstvo a komunitu. Ja som do kmeňa prišla na pozvanie Jany Rosy ako sprievodkyňa, ako človek, ktorý učí a prezentuje starovekú múdrosť feng shui a čínskych horoskopov. A netočila som si, koľko zábavy si tam spolu užijeme a aké skvelé ženy tam stretnem. V kmeni sú parádne ženské, ktoré sú teraz mojimi kamarátkami, mojimi blízkymi dušami. Milujem to miesto, sama si tam chodím načerpať potrebnú dávku jemnosti a vhľadu. Milujem výklady Samandry na každý mesiac, ktorá je rovnaká sekera ako som ja. A tiež Elišky a Veroniky, ktorá tam rozpráva o Octocodes. Zbožňujem čítať, ako sa vyvíja príbeh jednotlivých žien, ktoré v kmeni sú. A som hrozne rada, že môžem prispieť svojim malým kúskom, svojimi vedomosťami, znalosťami a vášňou pre feng shui a horoskopy do celého toho báječného elixíru a úžasného životmeniaceho koktejlu. Keď ho chceš ochutnať a pridať sa k nám, tak si vrelo vítaná. Myslím si, že členstvo je už iba do tejto polnoci otvorené, pretože od zajtra začína fungový kmeň s veľa novými vecami, tak sa máš na čo tešiť. A ja sa teším na teba. Ahoj!